hudobnú chvíľku. Čo na to povieš, Šimon? Jebe na maš to boli. Na čo sme sa vyšli? No, aby sme zažili one. Kúsok adrenalínu, trošku adrenalínu. Oni mi 23. Eno, you na siek, nie, motherfucker. Je tam, nie, to je to. Prežili sme. Ty, o jebos. Jo, ľudia. A ja si asi kúpala selfie tyč. Majebne. Boli ma ruka už. Už sme vlogovali už milion videí mám, ale nejak zostri... Dám to všetko dokopy a nech čo zostriám z toho. Jessiky. Ja, ty čo tam máš? Kosky. Ty tam tak, vidíme na kokos. Vidíme na kokos. Juro, koľko stávaš? Juro, koľko stávaš? Už sa iskúčime. Už máme zápas. To fakt? A po šestej. Ty ideš tiež? Jebes. Ide. A však my prídeme. Dúfam, že vo Varšave. Ak hej, tak Varšava dojde. Čo? O koľkej prídeme? Neviem, my hráme... O koľkej vyhráte, Juro? Neviem. Ja som si mal tú Varšavu odfotiť a dať na pozadie. Ideme, šest bol. Riadny gangster. Ja ju mám. So zbraňou, za kačkom. Robíme si teraz srandu z Varšavy. A taký granát... Vyšiš, ale kameru dopredu, prečo kameruješ seba, ty pako? Neser má granátky cím a horím konej. To sú vlogy. To sú vlogy. Tak ja viem, že... Ale daj, záber na mňa! Čusto, čo máš? To máš jakú kameru, ty kokos? Varšava je nacista. Dobre, tak zruš ten vlog. On by všetko chcel zrušiť, pretože nemá YouTube ani! Ťažké mami. Tuto sme sa korčulovávali. Áno, aj so Šimonom. Microsoft 1. Samsung, koko doma. Samsung, no pondel už mám nový kamo. Hej, ty máš Jin Jung. Hej, ako vyzerám takto? Ja koko, to je feťak. A mne, ale... A ja kastru! Normálne som si vytvoril, že bič. A kto nebude tu skáva? To je normálne! Vieš, čo je on? Vieš, čo je oni? Ron Weasley. Tak tam má zlomený prútik. No, presne. Normálne, že takto mu šváhnem po papuli, že tak... Že... Môj prútik! Takže prežili sme to aj... Hej, môj prútik! Bali sme sa piča a životy. No a to je všetko. Tento gangster, čo sa nahral na gangstera. Kamo, ale toto by bol dobrý bič, kamo. Tak, ale po troch ranách by sa už roztrhol. Ako vieš? Viem, by to nedržiť. Kamo, na videu mám aho fialové. Vidíš? Rúžové vlasy. Ja idem. Keď rúžové. Ja asi... Tam sa chodíme vôbec! Lebo nás ojebaj. To boli tí rybári, čo vreči. Hej. O, nie sú rybári, ale vreči. Proste to nám prehľadávali, pohode. Takže, že prišli sme všetko. Bahno, dobre, že som to neskočil. Kiko, kam sa ponahláš? Mám fakt svetlo. OK. Jakub, ja som to akurát natáčal. A akurát ideme cez 200-storočný most. No, varšavský. Varšavský. Kamo, tam je jeden z tých červených, čo keď on prešiel cez preplaval. Jakub! Debil, to je v tom červenom! Nie, to je so psom. Kamo, on má psa, to je niekto iný. To je dievča. Kamo, beží niekto za mnou, to je jedno. To za tebo beží, čuráku. Ne, mi to už vyplo. Ja to už natočil plnohonu, pamäť. A tu? Sme provokovali minulý rok feťákov. Tak napíšte do komentáru, či by... To je četa, ja žijujo. Že nás to roztrhá kokota. Ľudia, ak si myslíte, že toto nebolo nič, tak na budúce pojeme za feťákmi. A ty majú aj pitbull, aj nože, aj zbrane. A ja mám kladu a to má one, Jakubovú kladu. Neviem, Jakub má ladu, ten zbere ladík. Kamo, poďme ešte do Korza! Jakub!
Jakub! Poďme ešte do korza! Tak, nemám zaostrenie. Poďme cez korzo, ja ti ukážem ten mobil. Tak, pohodka. Diváci. Vyšlo cez korzo? Nevidno ťa. Už 7 minút vlogujeme, no dokopy minimálne hodiny. Ja to vás do 200 videí ešte z leta, čo sme s Jakubom jebali. Parkour, parkour, to je môj život, parkourový. Si jeblutý. Kávo, jak sa káva, my chceme ísť cez vodu. Jebe ti! Skoro ma tu zatklo. Hej, poďme cez korzo a vykradneme ho. Bielko! Máme ďalšie video. Bielko! Jasne, mrzli mi vajca, ja tu na vás čakám 2 hodiny. Mrzli mu vajca. Ty mal si na druhú stranu. On je sračka, nešiel na druhú stranu. Nos dosti. Ja sa ozvem z korza! Hello guys. Už sme v korze a ideme pre cucky. A Siki už išiel kradnúť. Hot shit, business, business. Business, business. Nové. Business. Čorkový business, ako na klešku. Ako na klešku. Čorujeme. Juro. Ukáďať tápu.